Pozdravím vás, priatelia, opäť zo Španielska a teraz z extrémne slnečnej Sevily. 33 stupňov je vonku, takže si to tu naplno užívame. Vidíte, už je tu ten outfit letný. A chcem vám ukázať prvýkrát v našom videu lietadlo. Coudron Renault Rafale. Toto lietadlo bolo ukážkou odvahy francúzskych inžinierov. Toto lietadlo dokázalo zdolať rýchlostný rekord, no ale to už bolo v minulom storočí, takmer pred 100 rokmi. No a Renault sa inšpiroval práve týmto modelom na to, aby vytvoril nie síce nové lietadlo, ale niečo, čo dokáže, dá sa povedať, sklpiť tú odvážnosť Francúzov a tie zlaté ručičky inžinierov do auta so siluetou SUV coupé. No a voilà, toto je nový Renault Rafale, ktorý sme si prišli vyskúšať tu do Sevily. Už z názvu možno môžete tušiť, že Rafale E, že to bude elektromobil, ale nie je tomu tak, pretože my tu testujeme 200-koňovú hybridnú verziu, no ale príde na trh aj ešte jedna a tu vám ukážem za chvíľu. Prvé, čo si všimnete na tomto novom SUV coupé, sú predné LED Matrix Vision svetla, ktoré majú úplne novú grafiku. No a samozrejme, tu už vidíme denné svietenie v štýle Renaultu, no ale pozrite sa na túto prednú masku. Ja vám to ukážem aj v detaily, asi nejakým prestrihom, pretože ona je kombinovaná teda čiernym lakom a potom touto modrou metalízou. Vlastne naozaj tá maska je tvorená, ja som to tu schválne pred chvíľou počítal, na jednej strane 73 malými logami Renault, takže aj keď na druhej strane, takže ich tu takmer 150. No a centrálne veľké nové logo Renault, v ktorom sú ukryté aj všetky asistenčné systémy. Priatelia, pozrite sa na Renault Rafale zozadu, pretože za mňa ide o najkrajší Renault, a ak nie aj najkrajšie SUV coupé na trhu, aké si dnes môžete dopriať, pretože tie krivky všetky ladia, pôsobí to dynamicky, športovo. Zadné okno je skosené tak, aby ste tu nemuseli mať žiadny stierač, ten by ten dizajn trošku kazil. Sú tu veľmi vydarené LED svetlá, opäť full. Máme tu nové logo, nápis Rafale takým hravým fontom. Ak by ste chceli batožinový priestor otvárať, tak neotvára sa pomocou loga, ale v tejto spodnej časti. No a tu vás prekvapím. Dovnútra zmestíte až 627 litrov. Neviem, či to z toho videa bude vidieť, ale Renault Rafale je pomerne veľké SUV coupé. Totižto celková dĺžka tohto nového modelu je 4,71 metra. Aby si to vedeli predstaviť, tak napríklad taká Škoda Enyaq coupé má menej, teda je kratšia ako Renault Rafale. Takže toto je naozaj na dĺžku väčšie auto o nejakých 6 cm. Razor má 2,74 metra. No a keď sa vyberiete v tejto modrej metalíze a vo výbave Esprit Alpine, tak automaticky dostávate takéto nádherné 20-palcové disky. Ak chcete ešte výkonnejšiu verziu tejto novinky, tak si počkajte na Renault Rafale E-Tech 4x4 s výkonom až 300 koní. Priatelia, toto je plug-in hybrid, ktorý príde na náš trh. Pribudol elektromotor vzadu, preto ten výkon až 300 koní. No a batéria bude mať 22 kWh. No a s týmto autom by ste mali prejsť čisto na elektrickú energiu určite 100 km. Tak sami sme zvedaví a tešíme sa aj na túto verziu. Najmä, mne osobne sa veľmi páči tento matný modrý lak. Vyzerá lepšie ako ten metalický. Dve veci vám chcem ešte ukázať, ktoré ma potešili, že s nimi prichádza aj Renault Rafale. Neprichádza s nimi ako prvý, pretože už ich poznáme z Renaultu Scenic E-Tech, ale ten som ešte neskúšal, takže si ich užívam práve s týmto autíčkom. Prvou je toto tlačidlo pri volante.
alebo pod volantom dvakrát stlačím, tak mám nastavené tzv. My Safety Perso. To znamená, že vy si nastavíte napríklad, že po tomto dvojitom stlačení sa vám vypnú zvuky upozorňujúce na prekročenie rýchlosti a podobne. Všetko si nastavíte v tomto systéme. Ale ide o tú jednoduchosť. Sadnete do auta, dvakrát stlačíte tlačidlo a máte nastavené asistenčné systémy tak, ako to vy máte radi. A poďme sa pozrieť na druhú vec, ktorá ma veľmi teší na novinke Renault Rafale, a to je táto zadná lakťová opierka, za ktorú sa nemusia hanbiť ani luxusné limuzíny, a vy to máte v takomto športovom SUV coupe. Pozrite sa, ako vyzerá, je obrovská. Máte tu dva USB-C konektory na nabíjanie zariadení, ktoré si sem viete aj uschovať, ale pozor, viete si takto vysunúť držiaky. Teraz to bude trošku zložitejšie, bo si zavadziam. A napríklad si môžete pozrieť, keď máte tablet, alebo ja mám tablet so smartfónom v jednom, Fold. Pozrite sa, takto tu vzadu môžeme pozerať, ja to zavriem. Absolútna pohoda. Možno jedna taká maličkosť, že tá lakťová opierka je výrazne širšia, ako je to bežné. Takže ja tu už mám tak menej miesta. Ale pre vaše deti toto bude niečo, z čoho budú absolútne nadšení. Čo sa týka interiéru, tak ten ste už určite videli. Má ho nový Renault Austral, má ho nový Scenic E-Tech, a rovnako s ním prichádza aj Renault Rafale. Za mňa ale ide o veľmi dobre riešený interiér, čo sa týka rozloženia, kvality materiálov. Obľubujem najmä túto posuvnú časť, ktorú tak dokonale vymysleli, že stojí vám v každom momente, ešte kladie taký dobrý odpor. No a samozrejme, tu si uložíte váš smartfón, keď ho nabíjate, takže ho máte neustále po ruke. A samozrejme, táto stredová opierka vám potom slúži veľmi dobre aj na ovládanie tohto hlavného displeja. Dvojica hlavných displejov má špičkové rozlíšenie a až takú sci-fi grafiku, na ktorú si treba zvyknúť, ale viete si všetko maximálne prispôsobiť. Aj tento 12,3 palcový displej pred vami. Naozaj, že dobre sa na to pozerá a viete si tu nastaviť všetko, čo potrebujete. Samozrejme aj asistenčné systémy, mapu napríklad uprostred alebo cez celú obrazovku. Predo mnou je projekčný head-up display. Opäť vidím tu úplne všetko, asistenty, vidím tu vlastne aktuálnu rýchlosť, vidím tu odporúčané veci. Jednoducho jeden z tých lepších head-up displejov, no ale priatelia, toto by ste chceli mať určite všetci vo vašom aute. Prečo? Pretože tu máme veľký 12-palcový dotykový displej, ktorý je takto vertikálne uložený, takže veľmi dobre, dá sa povedať, na ovládanie a po ruke. Tie reakcie sú veľmi rýchle. No a pozrite sa, o čo tu ide. Tento systém je postavený na operačnom systéme Android, takže aj tie mapy, ktoré ste videli, to sú Google mapy, ale nie z môjho smartfónu. Ja som si ešte smartfóna nestihol pripojiť. Jednoducho priamo od výrobcu dostanete tento systém, ktorý mnohí z vás veľmi dobre poznajú, pokiaľ majú vlastné Android zariadenia. A nie je to len o tom. Vy si tu môžete inštalovať vlastné aplikácie, teda rôzne podcastové aplikácie. Už pribudli aj nejaké videoaplikácie. No a samozrejme, celé to má ponovom lepšiu grafiku a naozaj sa v tomto systéme nestratíte. Tento systém Renault nazýva Open Air Link. No a teda, ako som spomínal, 12-palcový dotykový displej. No a pozrite sa, beží to na operačnom systéme Android 12. Android 12, priatelia, naozaj v aute. To nie je žiadna 8, 9, 10, čo sme videli v starších modeloch. Všetko tu fičí a toto budete chcieť. Veľmi zaujímavo je riešená príplatková panoramatická strecha, takzvaná Solar Bay. Viete prečo? Pretože vy tu síce nemáte žiadnu roletku, ale viete si ju meniť, alebo dá sa povedať zatieniť v 4 úrovniach a postará sa o to 9 segmentov a
tieni sa to elektronicky. Pozrite sa. Teraz to začne meniť. Verím, že to vidíte, tie segmenty. Ja viem vlastne oddeliť moju časť, viem spolujazdca oddeliť a teraz to celé zatiením. Takto postupne si ja viem ten interiér zatieniť. Alebo len polovicu strechy. Napríklad teraz skončím na polovici. Pozrite sa. Išlo mi to síce celé, ale teraz skúsime iba prvú polovicu. Takže ja mám nad sebou zatienené, ale vzadu je to panoramatické okno priehľadné. Takže 4 úrovne môžem mať otienenú, zatienenú, môžem si zatieniť len moju časť, alebo môžem si zatieniť čas pre spolujazdca. Zaujímavé riešenie, ale zhodli sme sa tu na tom v rámci posádky, že klasická roletka by predsa len pri takomto silnom slnku pomohla viac. Tak mám za sebou zhruba prvých 50 km jazdy a čo treba pochváliť je komfort na palube. Cítim sa miestami ako v elektromobile, naozaj odlučnenie je špičkové, podvozok sa mi taktiež veľmi páči, aj keď na prečných nerovnostiach to auto pomerne vie rozhodiť. No ale čo ma prekvapilo, je pomerne vysoká spotreba. 8,4 litra na 100 km, zhruba po predení týchto mojich 50 km, nie je nič oslnivé. Máme tu teda výkon 200 koní, máme tu hybridnú technológiu, a ideme miestami aj čisto v elektrickom režime, ale naozaj iba krátke úseky ciest. Je tu benzínová 1.2, no dá sa určite urobiť aj lepšia spotreba, pretože aktuálne mi vonkajšiu teplotu ukazuje 34 stupňov a treba priznať, že medzi mojimi vstupmi si tú klímu dávame úplne naplno, pretože sa tu nedá existovať. Takže tá spotreba aj kvôli tomuto je vyššia a som presvedčený, že v reálnom prostredí ju dosiahnete možno aj podobnú, ako uvádza výrobca. Čo sa týka asistenčných systémov, viete, že ja mám rád, keď veci fungujú. Tu musím pochváliť, že keď sa rozhodnete pre vyššiu výbavu a priplatíte si aj za asistenčný systém, ktorý vás nielenže drží v jazdných pruhoch, ale sleduje mŕtvý uhol, ale aj prispôsobuje sa rýchlostiam, tak tedy budete s tým autom spokojní. Aj teraz vlastne absolútne pustím auto kdekoľvek v strede jazdného pruhu, to auto ma neháže zo strany na stranu, drží pevne, zatáča, koriguje. Je to systém, ktorý vám nebude prekážať, ale bude vám pomáhať. A to je v tomto prípade dobre. Škoda len, že v základe dostanete iba klasický adaptívny tempomat a systém, ktorý sa prispôsobuje aj trase, aj ďalším veciam, za ten si budete musieť priplatiť. Rovnako tak za príplatok je aj to, že keď budete cúvať, tak to auto dokáže zastať, pokiaľ zaregistruje prekážku. Štandardne dostanete 12-palcový dotykový Open Airlink systém, ale ak chcete aj lepšie audio, tak si musíte priplatiť 900 eur za Harman Kardon. Pokiaľ sa rozhodnete pre výbavu Esprit Alpine, tak to nie je len o tom, že dostanete nejaké špeciálne prvky v exteriéri, ale napríklad tu máte aj systém 4Control, kedy sa čiastočne natáča zadná náprava. To sme si už ukazovali napríklad vo videu pri Austrálii, určite odporúčam si ho pozrieť. Ale sú tu aj interiérové prvky, ktoré sú zmenené. Napríklad máte takéto čierne lakované kľúčky dverí alebo špeciálne čalúnenie interiéru a dokonca aj s prešívaním vo farbách francúzskej trikolory. To vyzerá veľmi efektne. Toto prešívanie je na viacerých častiach interiéru a aj dokonca na volante. Priateľa, no čo poviete na tento nový Renault? Ja osobne som nadšený z toho dizajnu. To auto je pekné spredu, z boku, zozadu, jednoducho každá krivka. Čo ma tak trochu
zarmútilo, alebo nie tak zarmútilo, ale že interiér je, dá sa povedať, identický, ako ho poznáme zo Scéniku, alebo ako ho poznáme aj z ďalších modelov, ako je Renault Austral a podobne. Tých zmien je tam minimálne. Ale je to nevýhoda? Pretože, ako viete, je tam špičkový multimediálny systém. Ten systém je rýchly, sú tu špičkové asistenty. Takže to je len taký možno individuálny pocit, že ten interiér som už niekde videl a čakal som, že tu možno sa to posunie kúsok ďalej. Ak vás toto auto zaujíma, tak jeho cenovka začína na 39 990 eur. Za túto výbavu si priplatíte zhruba 4 tisícky. No a samozrejme hovoríme o tej testovanej 200-koňovej verzii. 300-koňová verzia 4x4 príde na náš trh kúsok neskôr. Ak sa vám takéto videá páčia, budem rád, ak nám dáte like, prihlásite sa na odber. No a opäť verím, že na budúce z nejakého krásneho miesta, ale dúfam, že nebude tak horúco ako dnes.